Hej, taký veľmi nezvyčajný pohľad, pretože už konečne šoferujem, už konečne som nabrala tú odvahu a sťahujeme sa. Hej, toto budú sťahovacie vlogy, alebo možno sťahovací vlog, neviem koľko toho bude a vysvetlím vám toho asi viac, keď budem vnútri. One thing about this house je, že tu je všade príšerné svetlo, ale ja dneska ani nevyzerám dobre, lebo som bola behať a rovno som išla sem, odšoferovala som to, dala som to cez letisko, pretože ja vždycky, keď vychádzam z Bratislavy, nejak skončím na tom letisku, ok? Ale došli sme sem. Čiže je to trošku náročné, ok? Toto je moja spálňa. Nie, no vlastne áno, mám dom. Mám dom, ale tým, že som nevedela šoferovať, tak som bola v Bratislave normálne na byte. Teraz konečne, keď už som chytila ten elan, chytila to sebavedomie, že ja už môžem proste šoferovať, tak sa sťahujeme sem, čiže nejak tu chcem to akože upratať. Hej, tu na akože veľmi taký ten základný štandard samozrejme mám, ale za tie roky, čo som sem chodila len tak akože na víkend, sa mi tu nazbieralo strašne veľa vecí a ja neznášam veľa vecí. Hej, ja potrebujem mať, že poriadok, veľmi minimalizmus všade, čiže teraz, kým mi začína mi škola asi tak o 2 týždne, myslím, že na konci septembra, chcem si to tu akože upratať, vypratať hlavne, aby som sa tu cítila dobre. A o tomto bude tento vlog. Samozrejme som prišla, tu na asi bude hučať klíma, čiže sorry, ak je to nejaké otravné, ale prišla som pripravená. Mám Pronto, mám niečo, neviem čo, myslím, že to je na kuchyne, mám Savo, mám Mr. Proper, mám Jar, toto neviem čo je, ale niečo som si tam nabalila, hej, vlhčené obrúsky, utierky, hubky, všetko, pretože ja milujem upratovať. Ja milujem deep cleany. Ja som tu cez víkend mala Ninku na jednu noc, čiže s ňou sme už trošku vypratali chladničku, pretože tá vyzerala tiež akože kriticky. Čiže už tam mám veci len, čo sú v spotrebe, ale tiež to akože potrebujem nejak vyčistiť, pretože no neviem, kedy sa naposledy čistila tá chladnička. Ja proste potrebujem všetko, že tip-top čisté, aby som sa cítila akože spokojná. Hej, čiže toto je naša akože aktuálna situácia, sú tu proste nejaké čokolády, pretože tie som nikdy akože tu nejedla, ale myslím si, že začnem kúpeľňou. Chytám teraz Silly po mojom odšoferovaní, mám tu počítač, pretože chcem FaceTimenúť šoltesku, kým budem... Vidíte toto? No, kým budem akože upratovať, nech toto je strašné. Toto je strašné a neviem, ako to skryť. No a našla som Dark KitKatku, čiže tu si dám si cukor dnes. Hej, proste crazy, sťahujem sa, môžem si dať cukor a ideme na to. Step 1 je, že idem povysávať, čiže všetky koberčeky som dala tu na jedno miesto. Vysvetlite mi, prečo ja mám že 20 koberčekov. Toto sú len koberčeky. Ja mám ešte rohožky. Čiže mám teraz takéto nahé podlahy, čiže idem povysávať. Tiež som takto dala na jedno... Vidíte, rohožky tu ešte sú, to fakt boli len koberčeky. Ešte tu mám, že rovnako veľa uterákov. Ja som jedna. Ja mám návštevu, tak ja neviem, raz do roka, na čo mám toľko uterákov. Čiže všetko to tu musím preriediť. Mám tu nejakú kozmetiku z roku 5. Toto si pamätám. Ja som tu raz bola. A tak random som išla na rande s typkom a ja som tu nemala ani žiletku, ani nič, že ja som si bola do večierky kúpiť tieto 4 žiletky. Musela som vyzerať, že idem niečo akože nekalé so sebou spraviť a ostali tu. Čiže toto všetko tu musím vypratať. No, prvá izba done. Trvalo mi to 1,5 hodiny. Hej, začala som preto záchodom, pretože je to najmenšie. Ešte by som chcela stihnúť kúpeľňu. Volá mi šolteska, čiže idem zavolať jej. Idem si dojesť, čo mi tu ostala. Polka KitKatky. A som fakt, že hotová. Viete, že sranda skončila, keď mám už pracovný dedol. Toto je môj akože pracovný fit. Je to príšerné, ale nejak potrebujem toto stihnúť, ešte chcem tú kúpeľňu spraviť. Je 3:30 a ja by som takej 6:00 chcela odchádzať, pretože nechcem šoferovať, keď bude tma. Po 2-hodinovom FaceTime so šolteskou máme upratanú celú kúpeľňu, úplne dobre sa tu teraz cítim. Hello, krásny pondelok, dneska je už druhý deň, som bola ráno len vo fitku a prišla som zase mi to trvalo neskutočne dlho. Rozmrazujem si mrazničku, pretože je tam zaseknutá tá druhá prepážka a neviem z toho vybrať veci. Počas čoho som zistila, že tu mám 3 magnumy, čiže som si hneď jeden dala, čiže to je pozitívne. Idem vyčistiť chladničku.
Ja sa cítim, že som úplne vymyslela niečo prevratné a neviem, že sa to normálne tak robí, ale nemestili sa mi tieto časti chladničky do umývadla, tak som ich dala do vane a sprchujem ich tu. Tu už mám jeden čistý. Krásny útorok, bola som si kúpiť obed a aj prejsť sa, pretože najbližšie mám potraviny 5000 krokov. Čiže akurát tam späť budem mať desku a môžem ďalej upratovať. Konečne nadišiel ten moment, že ja mám upratanú celú kuchyňu, čiže ja idem domov, vyspať sa, zajtra mám fitko a večer prídem znova a idem si upratať asi buď moju izbu alebo obývačku. Ja som už v Bratislave, ale na nešťastie ja som si zabudla make-up taštičku na dome. Hej, ale outfit mám tiež ako bezdomovec. Čiže toto ja servujem v hlavnom meste. To nemôžete povedať môjmu frajerovi, že si kupujem vieme pečivo, lebo vidíme z toho veľmi zle a veľmi plačím. No a potom to všetci počúvame. Ukážte ma. Little liars. Ale sme na večernom potravinovom dobrodružstve. No preto to si prišla. Behind the fame, let's fucking go. Krásne ráno, ja nemám, hej, proste vonku je nechutne, idem rýchlo do fitka, nemôžem sa ani namalovať, som heartbroken, čiže celé, to som asi nehovorila v vlogu, ale akože áno, aj to sa teraz deje v mojom živote, čiže celé ráno som plakala, potom som si vykladala tarotové karty, trošku ironicky, tu mám akože kvety vyložené, hej, ale tie sú od iného. Nebudem vzdielať od koho, lebo to by som akože prišla o celý môj following, ale idem rýchlo do toho fitka, mám ovsenú kašu, mám na ňu 5 minút, kým si ju zjem, moju pre-workout obľúbenú. A potom musím ísť na dom, pretože tam mám ten make-up a ja by som dneska nechcela šoferovať, pretože prší, ale podľa mňa do takého krkahaju mi nepríde ani taxík, ani autobus, ani nič. Reálne, keď všetci v živote zradia, aspoň toto ti ostane, mám zelený čaj a moju pre-workout ovsenú kašu so všetkým, proste skyr, chia pudding si ja na to robím. Je to krásne, milujem to. Ja reálne takto vyzerám teraz, že každý druhý deň, že 1500 tašiek, 20 000 kľúčov, ale idem na ten dom po kozmetiku si a asi tam aj presním, lebo večer má byť búrka a v tom ja neodšoferujem. Podarilo sa mi prísť ešte pred dažďom, odšoferovala som to. Teraz rozmýšľam, že pôjdem behať, pretože som nemala ešte kardio a nesprchovala som sa ešte po fitku. A hej, akože ležím tu, ale budem potom toto prať, pretože dneska upratujeme túto izbu a ešte sa najem, potom si pôjdem zabehať a potom toto. Toto som si ešte so sebou nabelila z chladničky z domu, pretože ešte nie som mentálne pripravená ísť na veľký nákup, pretože by som niekde musela parkovať. A ja dokážem odparkovať tu na preddom, kde mi nič nestojí, ale inde ešte nie. Čiže mám tu nejaké šunky, syry, do jemečka som ešte skočila si kúpiť pečivo. Vrátila som sa z môjho behu, idem sa navečerať, ale najprv vám spravím akože expresný haul, pretože som bežala do potravín. Pretože som chcela spojiť príjemné s užitočným, pretože najbližšie potraviny mám 3,5 km, čiže som si odbehla akože 5, kúpila som si toto mydlo. Ja som do dnešného dňa ešte tu nevlastnila mydlo, čiže konečne mám to a potom som si kúpila nejaký high protein pudding. To budem mať akože dneska dezert po večeri a fit tvaroch budem mať zajtra raňajky. Hello, ja som si tu akože japovala do zrkadla celé ráno, potom ja som si uvedomila, že ja mám vlastne celú túto platformu, kde ja sa môžem rozprávať sama so sebou, čiže som akože zapla teraz kameru. Už mám upratanú aj moju izbu, aj hosťovskú, to vám hneď aj ukážem. Teraz som si dala everything shower, takú polo everything shower, ok? Pretože nemám tu úplne akože skraby a takéto veci. Namalovala som sa tiež tak akože polovične, pretože tu mám akože veľmi len akože selektívne množstvo make-upu. Toto si nemôžem zabudnúť so sebou dneska vziať, ok? Pripomente mi to. No a konečne sa takto akože môžem, že s chuťou do života pozrieť na tú kameru. A akože, ja nechcem byť taký človek, že proste nemám rada, ako vyzerám bez make-upu. Ale ja som strašne dlho mala akože krízy, že som si myslela, že som proste najškarejší človek na zemi. Teraz si to už nemyslím, teraz už viem, že som proste hot sexy kočka. Ale nie vždy. Hej? Ja mám tú schopnosť proste zo seba spraviť, akože hot sexy kočku, ale viem byť občas aj akože škaredá. To neuberá z toho, že proste som pekná. Čiže to by sme mali. Teraz je 10 hodín, čiže ja mám ešte také 2 hodiny, kým budem musieť ísť, pretože po obede ideme s Dominikou do Prahy. Veľmi tak akože last minute, ja nie som pobalená ani nič, ale
Proste ja potrebujem zmenu scenérie, pretože inak akože proste heartbreak. Áno, mám, že ultra uprataný dom, už mi zostala len obývačka, ale neviem sa úplne super, už sa mám akože lepšie. Ja neviem, napríklad ani na TikToku akože úplne o tomto nechcem hovoriť, pretože myslím si, že to by sa k nemu dostalo, ale reálne akože si nemyslím, že pozerám moje 10-minútové, 15-minútové japovacie vlogy na YouTube, čiže akože to je v pohode. Ale idem vám ukázať tie izby. Máme moju izbu, krásne čistú a tu máme hosťovskú, tiež krásne čistú, ešte tu mám uteráky, ktoré musím vyprať, ale inak dala som si sem rotoped, bol ho vyvačke, ale podľa mňa do hosťovsky sa hodí viac. Cítim sa ako proste niekto s krízou stredného veku, pretože kto iný má takéto akože fitness náčinie jedno random v hosťovskej izbe. No, ja už som dneska nič moc nespravila, pretože strašne sa potím, je 11 hodín. Ja som sa vysprchovala, nechce sa mi znova sprchovať, čiže obývačku nechám na budúci týždeň, idem domov, idem sa pobaliť do tej Prahy, volala som s Dominikou, pretože ona chodí na Karlovku, čiže akože ona sa tam už akože sťahuje, čiže tam asi jej zás budem akože pomáhať s upratovaním, ale nevadí, nejak sa zabavíme. Pobalila som sa tak trochu, že veľmi random, ale niečo v tom kufri je. Čiže ja idem teraz za Dominikou a ideme. Ešte som si tu hodila nejaké snacks, vieme, Dominika berie matečko. Pozdrav sa mi do vlogu. Ahoj, Lana. Hej, on bol proste prilepený, je to wow. To To sú kurvania, normálne prileteli to. Už sme prišli do Prahy, sme u Dominiky, čiže sa lúčim s týmto vlogom. Bye! Bye!